prvom kole 22. ročníka hokejovej Tipsport Extraligy nastúpi v piatok 12. septembra 2014 úradujúci majster HC Košice na ľade Dukly Trenčín. V úvode novej sezóny je na programe aj pohronské derby medzi Zvolenom a Banskou Bystricou. Vicemajster z Nitry sa predstaví v Poprade. Žilina privítá Skalicu a Piešťany nastúpia na ľade Martina. V najvyššej slovenskej hokejovej súťaži bude opäť účinkovať 11 klubov. Zástupcov 10 miest doplňa reprezentačný výber hráčov do 20 rokov. Na slávnostnom žrebovaní v Bratislave sa zúčastnili zástupcovia všetkých klubov. Tipsport Extraliga bude mať aj v sezóne 2014-15 spolu 54 kôl základnej časti. Posledné je na programe v útorok 24. februára 2015. Vyraďovacia časť sa začne o 4 dní neskôr prvými štvrťfinálovými súbojmi. Majster Slovenska bude známy najneskôr 13. apríla 2015.